To je tá tragédia, že Szijjártó Lavrovovi prezentuje víťazstvo Smeru ako spoločný rusko-maďarský záujem, ako Rusko, veď Lavrov a Mišustin, Mišustin je stále ruským premiérom, Lavrov a Mišustin sú exponentmi doslova polototalitného režimu, ktorý proste stále a stále priťahuje skrutky slobode vlastného obyvateľstva, ktorý navyše vedie agresívnu, nevyprovokovanú vojnu proti nášmu susedovi. A teraz tento režim hovorí, že má spoločné záujmy so Szijjártom a s Orbánovým režimom v Maďarsku a zároveň, že predĺžením tejto osy spoločných záujmov rusko-maďarskej na Slovensku, že je strana Smer a SNS. No toto mňa desí, lebo proste Lavrov, Putin a Mišustin sú podľa mňa zlo. A keď sa Szijjártó a Orbán pridávajú na stranu kremelského režimu, tak sa oni stávajú zlom. Áno, len a ak sa Pellegrini a Fico pridávajú na stranu tejto osy, tak sú pre mňa zlom.